Milá naša Aničko, pýtam všetci po peši raz. Či mi dovolíš svoj veneček slávy sňať, alebo hlavku stať? Hlavku stať. Zahraj! Milá naša Aničko, pýtam všetci po druhý raz. Či mi dovolíš svoj veneček slávy sňať, alebo hlavku stať? Hlavku stať. Zahraj! Milá naša Aničko, pýtam všetci po tretí raz a na ostatku. Či mi dovolíš svoj veneček slávy sňať, alebo hlavku stať? Dám venek. Kresnou, pomôžte mi pomôcť. Dobrá je, dobrá. Čo naješ? Šumnú sebe ženu vybral do tej miaš. Janoš, 400 koruniak pre tebe, čo povieš? Parádny venec? Era parádny, ale a na čo by si spúšťiť mohol? Spúštiť mu hutorí, že by som mohol? Vyraže. No tá popremýšľam. Zahraj, Primáš. Mi kamarát, spúšťal som 350. No ale však i rodzina sme, nie? A ešte na čo by si mohol? Tak slúhaj, čo ti už dali 350, ty spúšťaš, tak slúhaj ho parobku. Kamarát aj rodzina musí ešte dať čo. Popremýšľam, zahraj. Mi rodzina 300 korún, ale už iba aj gače, keď pustím dolu. Môžeš i gače, no a na 300 korún čo už dohodneme. Šáhnem do klubučka. Poradne šahni, nedrobné, že mi dáš. Nevera drobné, aj nejaké veľké. Dobre, ďakujem. Zase, mamo. No ale pohľadaj, mladú zeši už ohabel. Muzikanci, a teraz mám nevesto. Poďme nevestu do karetky.
Busol tým našim humne a takú krasavicu som tam našol. Na to vašom si našol. Ale ona povedala, že to ku nemu patrí. No, Ježišmaria. A veď mi do handbu zekradnú, znie? A jak by nie? No to co si mi priniesol? a nevestu tvoju. A to, Janču, čo už me nepoznáš? A aké sme... Tota či nie tota? Ty mi kamaráta, to vera, že nie to tá. Čo nie? Dobre. Co za nevesta? Dobre, idú pohľadať. Hýbaj, moja. Stále dačo. To tu je logo, jaká teraz máte. Určite odtiaľ. Ja som sebe istá, že to. Musíme dvojobečeľovať. Dobre, daj zdravičko. Nikto nám nenalieva. Daj zdravičko, Slavu. Čelaj. Kamarát môj ľubezný, zobral som Vilaň, jak si utvoril, a takú krásnu blondínku som tam našol. Čo ty na to povieš? Mamu, po paterce, však povedz si vydať, čo nám bere. Co si už Však to teraz ma nevoláš, čom si nevolal vtedy? Však to berú herka, však to nakrám kasu bola. Tio, nevázmeš je tu. Tota či nie tota? Nie tota. Zapal švečku a donieš druhú. Dobre, palím švečku. Ideme ešte raz. Ale nedomôžem. Záraj nám dačo. No vidíš, že naskôr nehľadaš. Janoš, baterku som mal, Vilaň som mal, švédsky z kostela som ukradnul. Tota to? No vidíš, že nie si až taký slepý, to moja nevesta. Vážené starostové, dovolte mi z našu madu zatancovať, či je nešlepa, bo nehroma. No len ukáže, či si ide pohromel za drahu. Zahaj!